rýchlatárom vo Vysokých Tatrách. Raz na jeseň ma zobral k sebe na chatu. Tatko, čo to bolo? Padajú skaly. Neboj sa, je to ďaleko. No poď. Sa nami ísť nemohla. Mala veľa práce a nemala na náš čas. Ani tatko nemal veľa času, ale každý večer mi čítal o Bakovi. Leta má údolie hostia. Je ním vlk s nádhernou srsťou. Prichádza na čistinu sám. Tam vyteká žltý prúd z vriec z losej kože, ktoré práchnivejú. Vlk zamyslene postojí, potom ťahavo smutne zavíje a odchádza. Nie je však stále sám. Keď sa v zime v noci vlci sťahujú do nižšie položených údolí, vidno ho v bledom mesačnom svetle alebo v myhotavom svetle polárnej žiary, ako beží na čele svorky a jeho mocné hrdlo spieva pieseň pravekého sveta. Ešte raz mi prečítaj, ako je Bakovi smutno, ale ako potom nakoniec beží na čele polujúcej svorky. To sa ti tak páči? Mhm. To sa mi páči najviac. Ale keď ty mi to čítaš za každým ináč, a ja si to potom neviem zapamätať. Prepáč. Ale... Teraz už spí. A ty? Musím dať do poriadku tržbu a ešte za pár papierov. A podať hlásenie teda. Najviac na svete by som chcel mať Baka. Spí. Tatko! No? Nezatvor. Čo sa stalo? Poďme dnes ho rolesovať. Najprv musíme nanosiť vody. A môžem ti pomôcť? Ale nenaber si veľa.
Vidíš, čo robíš. Ukáž. Na, to ti stačí. A ideme na to. Pozor na lano. Ľavú ruku si daj sem, tuto tak. Pravou rukou si chyť tu na lano pod to osmičkou. A pomaličky sa budeš spúšťať. Áno? Sadni si poriadne do tej sedačky, tak? Dobre, opri si dobre nohy do skaly. Dobre, ešte, ešte. Na ten výstupok si daj nohu. Tatko! No len poď, poď. Drž ma! Poď, neboj sa! Opri si nohy do skaly poriadne. No. Neboj sa, to lano ťa udrží. A povoluj si to lano tou druhou rukou. Tak, tak. Pomaly. Dobre. Tatko! No, tak si sadni na tú skalu. A oddychni si. No. Vidíš? Polovica kompotu je naša. Počkaj. No poď. Ale to je vysoko. Ale poď, poď, poď. Opri sa poriadne do skaly nohami. A sem poď po ľavej strane. Tak. Púšťaj sa, púšťaj sa, opatrne. Dobre. Au, tatko. No len poď, poď, poď. Vstávaj. Vstávaj. Poď sem po ľavej strane. Tadiaľ to sem si daj nohu. Pozri sa dolu. No, to je ono, dobre? Daj ma už dolu! A už sa pusť! Dobre, to je ono. Pusť sa a povol mi to. To vidíš. A kompot je náš. Poriadne sa umy. Ty sa nemusíš ponáhľať. Tatko! Kedy príde Peter? Neviem. Už tu mal dávno byť. No, už sa nám to sem válí. Dobrý deň. Dobrý deň. Kde si sadneme? Tam je voľné. No prosím. Dva rumy. Dovolíte, je tu voľné. S čajem. Dovolíte, jak jeme. To je váš? Tady to chutná, že jo? Tatko, idem von. Ale iba pred chatu. 27.20.
Hezký kluk, že jo? Hezký kluk. 27-20. Jo. No vidíš, tak už sme aj tu. Ani to tak dlho netrvalo, však. Môžeš mi ísť od Jukáho, Kuťuško. Dere, dere, Kuťuško. Než môžeš meniť Kopicáho. Sio. Očo. Gyere, gyere, ne félj! Miért nem akar hozzám jönni, mami? Azt hiszem, hogy erre. Mi van? Mi történt? Nem tudom, nem megy. Nézd meg! Felhúzom. Látod, Katica? Tetszik? Meleg tejácska. 17.50. Prosím. Hoppla! Nič, to sa stáva. Nechaj to tak. Choď sa hrať. Prepáč, tatko. Ja to potom upracujem. Ďakujem. Prosím. 7 týchto pohľadníc. Tu. Maľuj si, alebo čo? A 4 čaje. Známky nemáte? Nie. Niečo? Ďakujem. To je všetko. Ale nevieš dávať väčší pozor. Prečo nejdeš von, keď sa ti nechce malovať? Vanko, som už bol. Prosím. Moment! No, to je dobré. Tatko, mamka kedy príde? Neviem. Mamka má teraz iné starosti. Aké starosti? Sprevádza šedokárskych turistov. Dovolíte. A Peter kedy príde? To by som aj ja rád vedel, už to mal dávno byť. Môžem mu ísť naproti? No, vidíš, to je nápad. Ale len na rozhľadňu, ďalej nie. Prosím si jeden chlieb. Moment. Ten chlebiček, prosím. Klobása! Ahoj. Dnes ma tatko učil horolescovať. Hej. A čo, nebál si sa? Ja? Tak trochu, čo? Ale iba na začiatku. To nič. A ja sa občas bojím. Ale tatko sa nikdy nebojí, však. Dobrý deň. Nie. Čo tam máš? Kde? Tu. Nebuď zvedavý, lebo ti narastie dlhý nos. Ukáž. Až na chate. A je to pre mňa? Ha? No je to pre mňa. To je tajomstvo. A chlapi tajomstva nevyzrádzajú. Môže
vyhneme. Počkaj. Ale čo? A kto pomôže tatkovi? Veď práve. Vy s tatkom nič inej nerobíte, len pracujete. Už ste ako mamka. Aha, frajeri. Nemierte, meniť kýrem. Tatko, už sme tu. Peter doniesol tajemstvo. Hneď som tam. Ukáž. Počkaj, nebabri. No konečne, to ti teda trvalo. Chod sa pozrieť, koľko tam máme ľudí. Prepás, držali ma chlapci z horskej služby. Ale... Jano Kolár ti posiela darček. Do fraca, ty si sa zbláznil. Ja? Veď ty si vravel, že by si tu chcel mať lavín nového psa. Prosím vás. Moment, hneď som tam. Ty si bak, však. Ibaže nič by sa nestalo, keby sa tu zjavil o mesiac neskôr. Keď bude menej ľudí. Kto sa s ním má teraz trápiť? Ja, tatko, ja ho budem strážiť. Neboj sa bak. Poď, ten náklad rozbalíš potom. Tu máš. Zober si ho. Ja mám robotu. A nepáči sa mi, keď rozhoduješ na miesto mňa. Dobre. Neboj sa, bak. Ja to s tátkom vybavím. Vidíš, tu teraz s tátkom bývame. Tatko sa teraz na nás nahnevá. Bak, bak, počkaj! Aha! Bak, kde si? Nehnuj ma! Jaký macie? Martin! Tam to lezie! Bak, poď von! No poď! Poď! Choď sa hrať von! Poď, bak. Musíme ísť von.
Sadni tak. Pozri sa. Ale nie, tak to ti prechladne zadok. Musíš si ho pekne položiť na zadné lapky. Pozri, takto. Bak! Dofrasaj s takým psom! Tu si sadni! Viem, že toto kurca vynali až sem hore, lebo však je také suché, smeda je. Nekrútou hlavou, oňuchaj to! Ako sa to chce vynať naučiť? Čo? Oňuchaj to! Dones to drevo! No dones ho! Bak, tam zad utekáš, čo si hluchý? Martin, večera. Doprasaj s takým psom. Tak, prestaň, nehambíš sa. Prežratý nie je, čo? Tu máš, no. Pozri sa, tatko, toto robí celý deň. Do jaký bol na paprike, čo povieš? Bak, nechaj to, bak, poď, nechaj to. No, alebo gulášik. Ty si blázon. Pusti to, ty budeš mať na večeru iné. No tak. Bak sem! Utec mu! Nezlosti ma! Bak, tam zás letíš! Počkaj! Kam ide? Po mne! Bak! Počuješ? Bak! Bak, stoj! Poď sem! Naver si, naver si! Bak, poď sem! Kruci nalaj z obsom! Tatko, on je ten niekde! Bak, stoj! Láni. No tak. Dobrú chuť. Tatko, ja sa ti na neho nemôžem ani dívať. Celkom ťa chápem. Aj tebe je tak. Po matke by to mal byť ostrý pes. Ale mal by byť aj verný a nevyžierať cudzích ľudí. Záleží na tom, ako si ho vychováš. Keď Bak je ten najhlúpejší pes na svete. Čo pozeráš? O tebe hovorím. Ty si musíš k nemu nájsť cestu. Ty máš rozum. Uviažme ho! Nie. Uviazený pes cíti, že nemôže ujsť. Má z toho strach. No poď, Bak, poď. A preto útočí a hryzie. Rozumieš? To si si vymyslel. Na dačo vás dolem prídeš. Priateľa si získaš len vtedy, keď dokážeš byť pre neho niečím zaujímavý. Sa pozrie tam, kde kedysi žil. Martin! Spomína si na všetkých dobrých ľudí, ktorými sa tam stretol. A spieva si. No a potom ešte prichádza v zime, ale vtedy už neprichádza sám. Vtedy prichádza na čele svorky vlkov, ktorých je vodcom. Lebo je najsilnejší a najmúdrejší. A vtedy si tiež spieva. Tak
takú strašne starú pesničku. No, treba už ísť spať. Tatko? No, prosím. Však nedáš baka preč. Spí. Tarab jeden, tarab jeden, tu tarab tri príjem. Tarab tri, tu tarab jeden, som na príjme. Ako sa ti páči môj darček? No, som z neho celý bez seba. Nespíš? No vidíš, hovoril som ti, že to s tatkom vybavím. Dobrú noc.